Je tu ďalší diel série Nemecky s Jetim. Som v kapitole Základ 1. Er ist ein Mann. On je muž. Er ist ein Kind. On je nejaké dieťa. Du bist ein Mädchen. Ty si dievča. Sie ist ein Kind. Ona je dieťa. Sie ist ein Mädchen. Ona je dievča. Ty si dieťa. Du bist ein Kind. Du bist ein Junge. Ty si chlapec. Nejaké dievča, ein Mädchen. On je dieťa. Er ist ein Kind. On je dieťa. Er ist ein Kind. On je nejaké dieťa. Dáme tam aj veľké K. Posledné mená sa v nemčine píšu s veľkým písmenom. A posledné. Nejaký chlapec. Chlapec je dieťa. Ein Junge. Ist ein Kind. No neviem, či som to správne preložil z turečtiny. Ein Junge ist ein Kind. Alebo to môže byť. Ale malo by to byť. Chlapec je dieťa. Perfektne.